Tak, čaká nás veľmi mocná téma a to je ar informačná architektúra, alebo sa niekedy môžete stretnúť priamo s pojmom, že webová informačná architektúra alebo informačná architektúra webu, zkrátka IA alebo VIA, podobne ako nejaká cesta po latinsky, prípadne keby robil somárik. Podstata je tá, že prvé, čo si treba uvedomiť, je, že v ktorej sme kategórii v rámci SEA. Mali sme on-page, mali sme off-page a mali sme technické SEO. Čo by ste teda ešte raz povedali, že do ktorej z týchto troch kategórií to spadá? Čiže ak ste odpovedali technické SEO, alebo že to je technický faktor, tak uvažujete správne. Dobre, teraz. Potrebujem vedieť, že čo vôbec tá informačná architektúra je a ako sa s ňou pracuje. Stále to isté do neboty, či už SEO, digitálny marketing, aj návrh alebo optimalizácia informačnej architektúry je proces a v našom prípade sa snažíme organizovať, štrukturovať alebo aj usporiadať obsah na tom webe. Základná požiadavka je, aby obsah, tie informácie boli ľahko prístupné, prehľadné pre používateľov. A teda hlavný cieľ tej informačnej architektúry je, aby ten používateľ rýchlo dostal to, čo potrebuje. To znamená, keď zadáva nejaký vyhľadávací dopyt, tak aby dostal odpoveď na svoju otázku, na svoj dopyt. Čiže efektívne nájsť informácie. A to si vyžaduje nejaké logické úsporadne obsahu, to znamená práca s navigáciou, práca s kategorizáciou, to znamená rozmýšľať nad tým, ako budeme štrukturovať celý ten náš web. No, čiže celé sa to ešte raz týka organizácia štruktúry obsahu vášho webu alebo vášho zákazníka. No, a pokiaľ dobre navrhnete informačnú architektúru, nie že sa teraz zlepšuje použiteľský zážitok, ale samozrejme zjednušite prácu vyhľadávačom a tým sa zlepší SEO. Kľúčových prvkov v rámci informačnej architektúry je pomerne hodne, ale keby sme mali vybrať len tie tri také nejaké najpodstatnejšie, ktoré sú ako uchopiteľné, tak prvá je hierarchia stránok. To znamená, aké tam budú konkrétne podstránky ako budú prepojené. Samozrejme je dôležité si uvedomiť, že aká bude ich hĺbka, do ktorej úrovne pôjdeme. Hej, to znamená od prvej úrovne, druhej, tretej, alebo pokia, po, po, po koľko úrovni pôjdeme. Keď, keď si neviete predstaviť hierarchiu stránok, tak môžete si to predstaviť tak, že keď si otvoríte napríklad ALZU, tak tu navidíme po prvej po strane nejaký základný prvok a to je navigácia. Vidíme tu základné nejaké menu a tu už vidíme nejaké kategórie. Takže keď zoberieme napríklad počítače, notebooky, vidíte, notebooky, počítače a pod notebookmi je herné a keď otvorím herné, tak čo tam je ďalej? Ďalšie a ďalšie kategórie. Čiže rozprávame sa o organizácii informácií, o hierarchii jednotlivých stránok a spojené s navigáciou. Čiže dôležité, aby tá navigácia bol pomerne jednoduchá, jasná, pretože chceme, aby tí používateľia rýchlo našli to, čo potrebujú, to, čo hľadajú. Takže hierarchia, navigácia, kategorizácia. Kategorizácia sa potom týka logického rozdelenia obsahu. Možno sa niekedy stretli so situáciou, že však to je úplne nelogické, že prečo to dali sem? Tak dôležité je mať poriadok na webe. Takže toto všetko sa týka informačnej architektúry. Takže keď si zoberieme napríklad hlavnú stránku, je dôležité navrhnúť, aké tam budú všetky kategórie. A teraz treba si uvedomiť, že máme rôzne typy webov. Môžete mať blog, môžete mať nejaký informačný napríklad web, spravodajský, môžete mať nejaký e-shop, môžete mať napríklad nejaký prezentačný web nejakej firmy. Čiže podľa toho potrebujem vhodne vytvoriť príslušné kategórie, podkategórie alebo jednotlivé konkrétne stránky. Poďme na nejaké vzorové štruktúry. Máme tu e-shop s elektronikou, viď Alza. Takže vy to, čo potrebujete urobiť, je identifikovať tie najpodstatnejšie kategórie. Ten prístup je, že môžete ísť hora smerom nadol, ale dá sa ísť aj z dola smerom nahor. Môžete sa svojho zákazníka opýtať, že a ktorý je ten najpodstatnejší produkt alebo služba, ktorú poskytujete vašim zákazníkom. On vám povie poistenie a my predávame herné notebooky MSI a my robíme aj ja neviem, údržbu vody, lebo sme inštalatéri a my robíme, ja neviem, výmenu zámkov, my robíme alarmy, my robíme, ja neviem, pánske topánky na mieru pre športovcov a prebežcov. Takže podľa tohto budete môcť identifikovať hlavnú kategóriu, ktoré väčšinou bývajú také, že všeobecné, napríklad notebooky, mobilné telefóny, televízory, herné konzoly. A potom, keď zoberiete jednu konkrétnu hlavnú kategóriu, tak treba vybrať pre ňu vhodné podkategórie. Ak si všimnete, tu máme napríklad herné notebooky, pracovné notebooky, notebooky pre študentov. Toto sa najčastejšie vyberá na základe dopytov a výsledkov vyhľadávaní. To znamená, otvoríte si analytiku, otvoríte si Google dopity, otvoríte si napríklad Google plánovač kľúčových slov, proste obrovské množstvo rôznych nástrojov, ktoré môžu ukázať, ako by to asi malo vyzerať. Dobrá služba na to je Answer the Public. Že opýtaj sa verejnosti. Takže môžeme si už pozrieť prvý nejaký praktický príklad na vizualizáciu čiže sem môžem vložiť tému, brand alebo produkt a poďme sa na to pozrieť dokonca vložiť aj web čiže zoberte si, že by sme tam vložili to kľúčové slovo pro tým, ktorým sme rozprávali všimnite si, že využia výstky z Google vyhľadávania Bingu, YouTube, TikToku a Amazonu a nech sa páči on využíva model rozšírený 5V viete prečo, ako, why Teraz sa nebudem logovať. A tu na už vám to dáva obrázok o tom, že aký napríklad objem vyhľadávania, koľko by ma stal klik, vidíme, že aké napríklad long -tail ľudia hľadajú a môžem podľa toho začať potom riešiť aj nejakú kategorizáciu. Vidím napríklad, aké preposition sa používa, aké rôzne spojky, predložky, slovné spojenia. Vidím to napríklad v porovnaní, že čo ľudia najčastejšie porovnajú, napríklad protein versus keratín, proteín a chudnutie a deti a tak ďalej. A tu nám máte zoradené alfanumericky kľúčové slova spojené so slovom protein. Čiže toto je jedna služba, ktorá tiež pracuje s informačnou architektúrou, s výsledkou z vyhľadávania. Takže ho rovnako môžete použiť potom na ukážku. Môžete sa samozrejme inšpirovať nejakými existujúcimi štruktúrami. Napríklad dodávate nejaký produkt a pozrite sa napríklad na stránku výrobcu. Môžete si urobiť v rámci UX testy, k tomu sa ku dostaneme a môžete použiť niektorú z techník, napríklad card scoring, ktorú nekoľká vám predstavím. A budeme používať nástroj UX Tweak, ktorý je paradoxne zo Slovenska. Takže máme tu napríklad e-shop s elektronikou a rozhodli sme sa vybrať nosnú kategóriu notebook, lebo zistíte, že na nej máte najviac obratu, najviac zisku. Proste získavate z nej vás peniazy. A bude dôležité navrhnúť vhodnú navigáciu. Vidíte, že môžeme mať rôzne napríklad zavalovacie menu, môžeme mať dvourovňové menu, takže podľa toho, aký ten web je robustný, treba nastaviť hodné navigačné prvky. Takže vidíte, tu by sme mali napríklad, že a hlavné menu na vrchu stránky so zreteľnými kategóriami vyhľadávací panel, filtre na výber parametrov ako sú značka, cena, výkon. Takže keď sa vrátime naspäť na hozu, tak videli sme, že ako to vyzerá. Takže tu nám máme vertikálne menu, počítače, notebooky a tu už sú notebooky, víte, a herné. Aha, Otvorím herné a vidím, opäť tu nám mám ďalšie podkategórie. Vidíte, že na najpodstatnejšie atribúty rovno vám to aj prezradi sú cena. Konkrétne tieto značky, toto nie je vybraté náhodou. Zobereme napríklad nejakú inú kategóriu, napríklad u nás, ním nepoužívame takéto zabudované vertikálne menu, ale keď sa pozrieme napríklad na náš web, tak máme to vo forme rozbalovacieho menu. A tu máme nejaké vybrané kategórie v rámci vzdelávania. A keby som zobral, napríklad sme v kategórii marketing, reklama a právo, tak zistím, že tu sú nejaké ďalšie buď podkategórie, alebo ideme rovno na ďalšiu úroveň a to sú konkrétne kurzy. Čiže je dôležité rozmýšľať nad tým, ako sa ten používateľ dostane k tomu konkrétnemu produktu, aká je použiteľská skúsenosť, zážitok. Rovnako s tým úzko súvisí potom aj filtrovanie a fazety. To znamená atribúty, ktoré ľudia najčastejšie používajú na filtrovanie. Obťažnosť, dĺžka, téma kurzu, prípadne lektor na niektorých weba, weboch. Môžeme si pozrieť iný web, Udemy, ktorý sa tiež týka vzdelávania, ako to majú oni, štrukturované. Takže vidíte kategórie veľmi podobné. Dokonca oni majú dvojúrovňové menu. Respektive viac úrovňov, aby som bol korektný. Tak, tak, čiže podľa toho ideme do príslušnej hĺbky. Keď sa vrátime naspäť, poďme pozrieť napríklad nejaký informačný web o zdraví. Čiže zase zamyslím sa nad tým, že aké boli nejaké podstatné kategórie toho webu. Asi zdravie, z toho to vyplýva, výživa, cvičenie choroby. Možno to choroby vôbec nebudú. Každopádne vždy treba rozmýšľať v tých intenciách toho, že aké sú tie nosné kategórie, do ktorých ľudia chodia, lebo podľa toho napríklad budete štrukturovať aj obsah na blogu. Vyberiete napríklad choroby a zistíte, že aha, ľudí nevádza mať cukrovka, diabetes, kardiovaskulárne choroby, aj kožné choroby a tak ďalej. A zase rozmýšľate, ako vhodne a ktorý prvok použite na navigáciu. Videli sme napríklad rozbalovacie menu. Takže opäť by sme mohli pozrieť nejaký portál, ktorý sa týka zdravia. Takže keby sme si dali len takto, že zdravie, tak prvé, čo môžete urobiť, že pozrieť, môžeme dať hrono zdravie SK. A všimnite si, tu na není vertikálne, ale tu je horizontálne takto vedľa seba. A keď sa pozriete, čo tu je dnes, koronavírus. Hej? Paradoxne. Lebo zistili, že to je to, čo ľudia najčastejšie vyhľadávajú aj v kontexte toho ich webu. A tu zrazu máme, pod, máme, tu ďalšiu úroveň. A tu vidíte celiakia, a choroby až ze, Takže väčšinou by ste mali takéto menu navrnúť v kontexte toho, čo ľudia hľadajú. Vidíte, komunita, o zdraví. Môžeme pozrieť iný portál. Hej, je tu napríklad pluska. Zdravie. Fajn, všimnite si. Opäť, čo web, to proste iné navigačné prvky. Niektoré veci sú príbuzné podobné, niektoré úplne iné. Tuto není napríklad rozveľovací zoznam. Tu sú rovno vybrané kategórie. Kategória zdravý život. Rodina, tehotenstvo, novinky, odborníci, video. A tu už sú potom konkrétne nejaké témy, filtre, prípadne nejaké fazety, vidíte, prípadne to riešne, že čo vás trápi. A prvé, kam ma presmeroval na podkategóriu problémy. Keď sa pozrieme napríklad na Wikipédiu, to je krásna ukážka webu, ktorý je obrovský, robustný a pozrite si, ako je štrukturovaný. Tu je hamburger menu a tu sú, tu sú kategórie podľa napríklad vedných disciplín. Prírodné weby, technické, spoločenské a tak ďalej. Alebo potom tu navidíte nielen podľa portálov, ale podľa kategórií. Môžete sa takisto inšpirovať. Ale to len keby ste mali skutočne robustný web. No, môžete sa povedať na denní gen, ako to má vyriešené so zdravím. Všimnite si zdravie, dušené zdravie, cesta k zdraviu. Fajn, vrátime sa naspäť. Čo napríklad nejaký spravodajský portál? Určite stojí za to. Pozrieť si nielen denní gen, trend, kľudne topky, Všímajte si nielen ten obsah, ale všímajte si to najbližšie dni a týždne, ako sú riešené kategórie. Prečo vymyslím si, že ekonomika je prvá tu na, a prečo je tu na politika? No lebo tá si vychádza z filozofie alebo samozrejme z nosných tém toho daného portálu. Takže keď si zoberieme, že denní gen, ktorá kategória by mala byť tá prvá? Víte, že tie témy môžu byť aj dynamické podľa aktuálneho diania, ale tu na pravom hornom rohu máte menu. A toto je ono Slovensko, komentáre, svet a tak ďalej a tu vidíte podkategórie. To znamená, s týmto oni aktívne pracujú, samozrejme, aby tie výsledky vyhľadaní boli čo najvodnejšie. Ale zase, keď sa pozrieme napríklad, ja neviem, na HN, že pozrieme si napríklad hospodárske noviny, tak opäť vidíte, ako je riešené zase navigácia. Aj tu na je tzv. hamburger menu, opäť sledujte si kategórie. BBC. Alebo obrovské iné portály. Opäť všimnite si. To isté. Mimochodom, tu teda nie, nie, nie zoznam. Alebo Washington Post si môžeme pozrieť. To znamená, sledujte si nielen tie slovenské reálie, ale sledujte si samozrejme aj tie zahraničné, aby ste sa mohli inšpirovať, že ako kto štruktúruje. Samozrejme, dôležité je pozrieť sa na reálne výsledky v dopitoch vo vyhľadávači, ale v rámci jednotlivých informačných a architektúr si určite pozrite aj reálne weby zo zahraničia, ktoré majú vysoké návštevnosti. Všimnite si, až tu sú potom tie kategórie. No teraz sa budú voľby v Amerike, tak vidíte, je tu Election 2024 napríklad. Dobre, čiže napríklad by som mal spravodajský portál alebo nejaký blog, ktorý by sa zaoberal napríklad povedzme športom. Takže opäť aj pri tých športoch bude tu, nejaký, bude tu nejaká samozrejme hierarchia, ale rovnako prioritizácia tých podkategórií. Čiže je evidentné, že asi ten futbal bude napríklad nosná téma na tomto konkrétnom spravodajskom portáli. Potom hokej, tenis a tak ďalej. Vzdelávacie weby, to som vám ukazoval ukážku, čiže opäť. Treba sa zamyslieť nad tým, že keď budete mať vzdelávaciu platformu, tak kategórie. Keď sa pozriete bližšie, toto není radené alfanumericky A, B, C, D, ale všimnite si, čo je prvé. Development, lebo ľudia sa chcú naučiť programovať, testovať, robiť mobilný development. Potom je tu druhý biznis, to znamená predaj, manažment, víte, nenúteľnosti, biznis právo, financie a potom tu napríklad sú IT a software, ktoré sa týkajú napríklad sieti hardwareu. Čiže táto štruktúra, táto kategorizácia vychádza podľa ich výsledkov ako najvodnejšia, pretože pracovali priamo s tou našou informačnou architektúrou. Keď sa pozrieme napríklad u nás, aká je filozofia tých kategórií, keď si otvoríme napríklad náš web, tak opäť, my to napríklad máme radené alfanumericky, ono dokonca môže byť čas radené alfanumericky a keď sú napríklad nejaké prioritné kategórie, ktoré chcete dať na vrch, tak ich dajte návrh, lebo ľudia čítajú z hora smerom na do zľava, doprava, no ako západná civilizácia. To treba rovnako myslieť, že tie kategórie, ktoré budú v spodnej časti, možno ani nebudú dostupné, alebo tam ľudia ich budú našťoť menej. Fajn. Čo napríklad firemný web, IT spoločnosti alebo akékoľvek. Veľmi často vaši klienti budujú, že budú mať nejaký firemný web a budú robiť vývoj, účtovníctvo, právo budú robiť poistky, zubár, budú možno robiť nejaké beauty, kaderníctvo, manikér, pedikér a tak ďalej. Takže takisto treba sa zamyslieť nad tým, že aké budú potom nejaké hlavné kategórie, prípadne podkategórie. No, nástroje, ktoré môžete použiť k návru. Figma, výborný nástroj, Xmind, ten máte aj vodomňa v tých návodoch, Action, Miro, ja napríklad hodne používam Vizio a dnes vám ukážem UX Tweak. Vizio býva veľmi často dostupné, keď máte napríklad vo firmách Microsoft Office nejaký Enterprise, tak Vizio v podstate umožňuje to, robíme nejaké praktické demo. Vizio. Tak Vizio není úplne lacné, ale teda je to fajn. Keby ste chceli vyskúšať Vizio, tak dajme tu na nové a tu na máme tzv. kategórie. To čo nás zaujíma je, že máte tu časť, ktorá sa volá že softvéra databáza. A teraz pozor. To čo my hľadáme a to čo môžete použiť je poprvé. Toto sú drôtené rámy. Toto je keď sa navrhuje webová stránka, webová aplikácia, wireframe. Ale teraz pozor. Tu je konceptuálna webová lokalita alebo mapa webovej lokality. Tieto dve slúžia na to, ak potrebujete ešte raz riešiť tú informačnú architektúru. Toto už druhé, tieto dôtené rámy, tzv. wireframe, sa už púšťajú potom, keď návrh toho dizajnu, to znamená, vy môžete ísť v rôznych situáciách. Môžete byť v situácii, že začínate úplne vytvárať web odpiky a začnete konceptuálnou webovou lokalitou a potom druhoteným modelom, môžete, že máte už existujúci web a ten sa snažíte optimalizovať. Každopádne, toto konceptuálna webová lokalita slúži na to, že ja si teraz idem od začiatku navrnúť tú infraštruktúru, to znamená tú našu infraštruktúru architektúru. Proste chcete to navrnúť od začiatku. Áno. Ale povedzme, že som dneska lenivý a chcel by som to urobiť tak, zvolím opäť kategórie a dáme tá databáza, že ja už ten web mám. Ano. Takže tu, na keď vyberiete mapa webovej lokality, on dokáže urobiť to, že zvolíte tam url Áno. Napríklad náš web. Poviete, do akej úrovne idete. To sú potom samozrejme rôzne podstránky. Ano. Takže ja napríklad zoberiem náš web, poviem, že nechám to takto defaultne, že ideme tri úrovne, Napríklad si predstavte, že bola by napríklad kategória, marketing a potom je tam konkrétny kurz a tak sa dostaneme na tretiu úroveň. Keby bola len napríklad a ešte napríklad nejaká podkategória. Čiže maximálne tri úrovne, vidíte, počet prepojení 300, aby to nebolo predimenzované. Toto keď si dáte nastaviť, tak si viete obmedziť ten počet prepojení, aby to nebolo tu na moc predimenzované. Začnem defaultne, dáme OK. To, čo teraz Vizio robí, že on skenuje ten web a vytvorí mi takzvanú mapu lokality, ale to je u nás práve to, čo robíme. To znamená priamo tá naša informačná architektúra. Čiže je z prvý nástroj, ktorý je pomerne jednoduchý, ale my nielen preskôjme celý web, ale potom aj ukáže, keď sú tam nejaké súbory typu ja viem, PDF, obrázky, zvuky, videá. Toto chvíľku trvá. Dá sa použiť aj frog, ktorý som ukazoval, aj keď je len do 500 podstranok, aj on dokáže presknovať web a urobiť práve tú informačnú architektúru, aby ste tam mali aj ukážku nejakého čisto rízo SEO nástroja. Takže môžeme aj tu na toto urobiť, na tomto lektorskom počítači. Takže dáme start. Dobre, už to fičí, už okroluje. Takže toto skutočne, skutočne, trvá, ale tu, na keďže to ideme do 500 podstranok, tak to pôjde rýchlo. Tu máme tu bezplatnú verziu. Keď to bude tu mať doskenované, tu je časť, ktorá sa volá vizualizácia, tu nájdete Crawl Tree Graph. A toto, čo vidíme, je priamo už existujúca, informačná architektúra a s ňou pracujete. Napríklad zistíte, že vám nesedia napríklad konkrétne kategórie alebo sú nevyužívané, sú tam rôzne technické problémy. Takže toto dokáže vytvárať samozrejme už existujúce. Áno. Čiže na základe skenovania môjho webu, že ho celý prekroloval, vidím jednotlivé úrovne a vidím aj tie hĺbky. Pozrieme sa do vízia. Či už niečo sa mu podarilo tiež už aj vizio tam niečo bolo. Toto zavrieme, to je to preklad. Takže vidíte, že je tu to toho hodne. Takže keď to zozumujeme, tak vidíte, že už tu máme často kladené otázky, feed, login o nás. A mimochodom, tam, kde je tento krížik, tak to znamenalo, že tam je buď 404, alebo sa to napríklad načí, je to nejaký skript, ktorý to môžete použiť na kontrolu dostupnosti niektorých webových adries. Tak, a samozrejme, vy to môžete vofiltrovať, že nechcete, aby ich tam bolo toľko veľa, takže toto vám môže pomôcť urobiť si na taký obrázok o tom, že ako vyzerá priamo celá táto naša informačná architektúra. Rovnako aj napríklad, keď máte portál, ktorý je multijazykový, vidíte, že tu už máme angličtinu. Takže týmto si môžete pomôcť. Áno, keď už máte existujúci web a urobíte práve takéto skenovanie. Niekedy je ale situácia, že vy to potrebujete navrhnúť, Takže keď to navrhujete, na to bolo ešte raz v tom víziu ten, tá mapa webovej lokality. Prípadne môžete urobiť aj to, ja to hodne využívam, že použijem mind to znamená myšlienkovú mapu alebo figmu. Ja konkrétne na myšlienkové mapy použijem Xmind, ktorý mi proste umožňuje, že dáte, že central topic bude napríklad váš web a potom navrhujete samozrejme jednotlivé kategórie v podobe podstránok. Takže a chce to nejakú ukážku. Takže ukážem vám nejaké príklady, ako by to mohlo vyzerať. Napríklad. Takže zoberete root, to znamená hlavnú stránku vitaj.sk a teraz hovoríte, aké sú tri kľúčové kategórie. No, zvolili sme kategóriu online kurzy schválne online školenia, keď to je synonymum a potom napríklad kategóriu pre zákazníkov. Samozrejme môžete tam doplňať ikony, vizualizácie. Máme online kurzy a tu navidíme jednotlivé kategórie. Mimochodom tu na potom tá 18 to je rozpad. Vy potom môžete zabaliť a rozbaliť jednotlivé ďalšie podkategórie. Takže toto je prvá úroveň. A keď by sme rozumeli z hľadiska url toto SK je domé na prvej úrovne, Vita SK je druhé úrovne. Ale z hľadiska informačnej architektúry sa báme, že toto je root, tzv. koreň. Čiže toto je prvá úroveň, toto je druhá úroveň, tretia úroveň, štvrtá, koľko potrebujete. Áno. Prípadne môže byť aj to, že si môžete navrhnúť, že tam nemáte toto online kurzy a už idú, že dáte len kategórie a že toto sú, toto už je tá druhá. Len toto sa používa ako úzol pre to, aby bola znázornená priamo tá ďalšia úroveň. Či vidíte, dá sa to pekne vizualizovať pomocou takýchto obrázkov alebo rôznych ikon, ktoré tam máte. Takže priamo potom, keď budete pracovať s Xmindom, keď sa rozhodnete pre neho, tak tu je skutočne možné si brať vizualizáciu, či, či to bude dúha alebo čokoľvek iné. Takže tam sú pomerne pekne nastavené tieto farebné motívy alebo tieto color branches, aby to boli farebné vetvy. No, rovnako potom pri tých kategóriách je dobré zvážiť filtre. Áno, takže vidíte, že napríklad, že na základe čo chceme, aby sa filtroval, úroveň obťažnosti kurzu, dĺžka, téma napríklad. Čiže takto nejako by mala vyzerať nejaká vzorová informačná architektúra. Môžem vám ukázať nejakú ďalšiu. Takto by to vyzeralo na kompletku. Hej keď zoberieme napríklad tie kategórie, či ono to môže byť dosť robustné, čiže nemusíte urobiť celý web, bo videli ste, že keď to napríklad načítame pomocom Screaming Frogu alebo vízia, tak je tam toho hodne. Čiže je dôležité kategórie, či môžete si brať napríklad blog a články, alebo si vyberte nejakú kategóriu pre produkty, či nejde o to teraz pokryť všetko, ale môžete si vybrať nejakú jednu vybranú časť toho webu. Áno. Takže Vidíte, že máme to takto porozdeľované. Napríklad preč. Časti pre zákazníkov alebo nejaké interné prelinkovanie. Takže ja vám dám potom tieto vzorové informačné architektúry, by ste ich mali k dispozícii. A ešte by som vám ukázal, že to rýchlo nájdem. dávam tam potom dve. To znamená, dávam tam k dispozícii túto našu, ktorú používame pre web a napríklad takýto e-shop outdooru. Áno, toto je síce Česká, ešte od Honzu Kvasničku, že majú opäť e-shop a vidíte, že blogujeme, pomôžeme vám o nás kontakt. Takže by ste mali dve vzorové ukážky, ako môže vyzerať informačná architektúra. Tak. Samozrejme, vy si to potom môžete vypimpovať, ak som to urobil ja, že môžete mať krásne farebne, že dáte color branches, áno, dáte napríklad kľudne aj kompaktné mapy, že by to bolo takto pekne proste, uh, môžete to so zabaliť potom tie jednotlivé časti, môžete kliknúť potom na túto vybranú čas a vybrať si fakt, či tam budú obrázky, proste môžete sa tam vyhrať tak, aby proste ste mohli proste dobre sa orientovať v tej informačnej architektúre. Toto je teda nástroj Xmind a tu na sú hore potom tie markery, hej, že chcete tam dať neviem, číselko alebo nejaký obrážček alebo proste nejaký tento, rovno nejaký emoji. Môžete to pekne kombinovať. Takže toto je nástroj Xmind, ktorý môžete používať priamo na to, keď budete od začiatku navrhovať nejakú časť toho webu, to znamená informačnú architektúru. No. A ako sa to navrhuje, keď úplne začínate? Existuje na to strašne rôznych techník, ale teda aspoň jedna, card sorting. Card sorting je o tom, že opäť, keď budete robiť SEO, UX design alebo budete robiť výskum, tak je to jedna z techník, ktoré chcete použiť na to, že ako chceme organizovať štruktúru obsah tých našich webových stránok alebo keď máte nejaké digitálne produkty, či chceme vôbec zistiť, ako tí naši používateľia štandardne kategorizujú informácie a podľa toho vytvárame logickú štruktúru. Je to veľmi dobré, aj keď robíte potom diplomovku alebo v budúcnosti nejakú dizertačku. Takže toto je dôležitá metóda, že ja normálne účastníkov nášho experimentu používateľov poprosím, aby uspriedali karty, kde sú rôzne položky, to znamená názvy kategórií alebo názvy stránok alebo produktov a ja im hovorím, že zoráte to do skupín alebo kategórií, ktoré vám dávajú zmysel. No a to potom pomáha či už vývojárom, SEO špecialistom, UX dizajnerom pochopiť, že ako tí používateľia vnímajú tie vzťahy medzi tými jednotlivými prvkami. Existujú tri celkovo typy toho sortingu. Prvý je tzv. otvorený, alebo po anglicky open car sorting. To je to, že máte svojich účastníkov experimentu, rozdáte im karty s položkami a oni ich môžu zoradiť podľa skupín podľa vlastného uváženia. To znamená, nielen, že vám budú tvoriť tie nové skupiny, tie kategórie, ale môžu im dať pokojne vlastné názvy. A má to tú výhodu, že je to celkom flexibilné a Vidíte, že ako tí používateľia uvažujú nad tou štruktúrou tých no, si Spravte takýto test používateľský. Čiže tento otvorený card sorting sa používa vtedy, keď momentálne nemáte nejakú inšpiráciu k dispozícii, nejakú existujúcu štruktúru a potrebujete úplne ísť odpiky a vytvoriť novú informačnú architektúru. Druhý spôsob, ako to celé poňať je uzavretý, alebo close card sorting, to je to, že opäť účastníkom rozdáte kartičky, ono je ja vám tak ukážem aplikáciu, ale môžu to byť aj reálne skutočné kartičky, a vy ich požiadate, že zoráte to, ale ja som vám pripravil kategórie. Blog, produkty, a viem, kurzy Excel, kurzy marketing. Toto samozrejme pomáha testovať, že či tí ľudia tú informačnú architektúru vnímajú v podstate v tom kontexte vedia použiť a či im to vôbec dáva zmysel. Takže keď už máte nejakú zákonnú, tú mustru, tú štruktúru a potrebujete overiť, či funguje podľa očakávaní. A dá sa to celé skombinovať a je takýto ešte spôsob, že hybrid, to je kombinácia oboch týchto prístupov, že vy máte predefinované kategórie ale nechávate na používateľov, že môžete si vytvoriť aj svoje vlastné, ak tie existujú, nevyhovujú. Čiže to je taká, že chcete, jak sa hovorí, aby vlk bol city aj ovca celá a môžete na to použiť UX Tweak, ten má už v tej verzii zadarmo, tu náš je card sorting. Takže, keď si otvoríte stránku UX Tweaku, odporúčam sa zaregistrovať, máte tam aj odkaz, tak tu na polavej strane sa rozprávame o organized content, to znamená organizovaní obsahu. To je tá naša informačná architektúra. Tých techník a spôsobov, ako to poňať je viac, ale tu je card sorting. Takže, tu je vždy vysvetlené, že na čo je konkrétne táto technika. Takže dáme create new a vy si teraz vyberiete, že OK, tak ideme robiť ten otvorený, to znamená nechám na tých ľuďoch, nech si vytvoria vlastné kategórie, alebo ja im určím kategórie, alebo necháme, že vytvorím kategórie, si môžu vytvárať. Dajme tomu, že úplne začínam od píky. Dáme open. To znamená, tu si normálne vytvoríte vlastnú prípadovú štúdiu. Áno, je tam potom samozrejme aj Slovenčina, pokojne si ju tam dajte. Pod tým sú návody. Keď chcete, môže to byť anonimné, e-mailová adresa s heslom, bez hesla a vyberáte samozrejme, či sú tam nejaké pravidlá na limit alebo do nejakého dátumu manuálne. Čiže tu si normálne spravíte, že prípadová štúdia IA a k nejakej samozrejme príslušnej téme, nejakého blogu, nejakého portálu, ja neviem, Vita.sk. Super. Ďalšia vec je, že Define your cards, alebo tu nám môžete ísť po taboch. To znamená, môžeme a nemusíme definovať vlastné karty. Napríklad niekto povie, že chceme tam mať blog, ako kartu, chceme tam mať napríklad, vymyslím si, že zákazníci, chceme tam mať firemné kurzy, proste rozmýšľate nad tým a môžete a nemusíte pripravať samozrejme rôzne konkrétne kurzy alebo proste tá karty na, nadimenzované na produkty. Čiže pripravíte rôzne kartičky a tie kartičky samozrejme, ktoré tam máte, potom môžete vymazať, môžete si ich zoradiť, môžete ich naimportovať, proste pripravujete karty. Toto sú karty, to sú potom tie konkrétne, áno. Samozrejme, karta blog není úplne vhodná, ale vy niekedy môžete dať triky, že môžete dať do kart a môžete dať do, do kategórií. Vidíte, tu nám máme tie kategórie, že nie sú predefinované, lebo je to ešte raz otvorený card sorting. Tak, čiže tým chcem povedať, že toto UX Twig rozhranie vás vede za ručičku k tomu otvorenému, uzatvorenému hybridnému card sortingu a vy si v skratke môžete pripraviť prípadovú štúdiu a môžete to otestovať sami na sebe, na vašom týme, môžete do toho samozrejme začleniť ja neviem, vašich známych, prípadne zákazníkov toho webu. Potom je tu čas na správy, to znamená, môžete to nadimenzovať, uvítať sa správa, inštrukcie k tomu, čo má tí, tí ľudia robiť. Je to nejak celé pripravené, ale to môžete upraviť podľa seba. To znamená, celý ten proces uvítanie, inštrukcie, poďakovanie, uzatvorenie tam vytvorený, rátanie tu na spracovanie osobných údajov consent a potom sú tu otázky, ktoré tam môžu a nemusia byť, ale v tomto prípade tu nie sú zahrnuté, keďže to je otvorný card sorting. Tu ide skutočne o to, aby tí ľudia začali proste tam zaraďovať priamo tie veci do skupín. Áno, to znamená, pripravíte len tie karty a oni si to budú zaraďovať zara a zaraďovať podľa seba. Je tu ešte raz screening, že ako to má vyzerať potom na výsledku, prípadne môžete blokovať nejaké IP, to len keď sa to distribuje hromadne. A potom je tu branding, to sa týka toho, že chcete tam vlastné logo a aké farby a jak má vyzerať výstup. Každopádne, tu keď dáte launch, to spustíte, ale tu na je preview, to znamená náhľad, to znamená, ako to bude vyzerať, keď samozrejme to odošlete. Samozrejme, treba sa potom prihlásiť. No, teraz asi neprihlásim. Čiže môžete použiť tento nástroj ux k tomu, aby ste urobili proste prípadovú štúdiu, aby ste si urobili práve ten typ, to znamená test card sortingu. Vyberte si napríklad ten otvorený, ak budete pracovať s existujúcim webom, kľudne to môže byť uzavretý alebo ten hybridný. Dobre, takže vyskúšajte si ho. V tej časti starter je to pre jedného použiteľa zdarma. Vy to samozrejme môžete potom distribuovať na 30 v podstate vlastných odpovedí. Takže môžete to použiť na svoje projekty, alebo potom ísť do tohto pluska, vidíte business to customer, tam je tisíc odpovedí a je tam 1500 pozvaní do prípadovej štúdie. Dobre, takže mali sme tu a vysvetloval som, čo je informačná architektúra, alebo niekedy aj webová informačná architektúra, alebo informačná architektúra webu. Vysvetloval som teraz tzv. card sorting, to bola ešte raz metóda, technika, ktorá sa používa v kontekste tej informačnej architektúry UX designu, prípadne výskumu na to, aby ste ešte raz identifikovali tie kategórie od účastníkov. Rovnako ste videli nejaké ukážky pre informačnú architektúru a tie vzorové prvky. Dobre, takže toto by sme mali, takže určite si vyskúšajte UX Tweak a určite si vyskúšajte ten prvý projekt, či už na otvorený alebo uzavretý card sorting.